ďalšieho videa tematicky z Peugeota. Ideme sa rozprávať o Peugeotoch, ideme sa rozprávať o 406-kách a povieme si niečo o motoroch v nich, ktorým sa vyhnúť, ktoré vybrať, ktoré nebrať. Začali by sme asi benzínovými motormi. Do týchto 406-kiek sa dávalo od 1.6 cez 1.8, 2 liter, 2.2 dokonca a najsilnejšie motory boli 3 litre. Na dnešnú dobu je to extrémne veľká paleta motorov a to sme len u tých benzínových. A keby som mal začať teda tou 1.6, tá je dosť zriedkavá v tomto aute, predsa len ale nájde sa sem tam. Je to skôr taký sociál paket väčšinou, asi to bolo najlacnejšie, čo mohlo byť v tom aute. A teda táto 1.6 je taký obyčajný benzínový motor z tých rokov, kde sa není čoho obávať. Môžu vzniknúť obyčajné problémy spojené s prevádzkou teda takéhoto motora, to znamená nejaké tesnenie pod hlavou alebo niečo podobné, už po tých rokoch sa môže ukázať. Mimo to ale nič také závratné, kvôli čomu by ste museli povedať, že tento motor nebrať. Rovno sa môžeme posunúť aj k 1.8, ktorá je taktiež celkom spoľahlivá. U nich sa môže vyskytnúť už nejaká taká tá spotreba oleja a spotreba benzínu bude nejakých 7-8 podľa stavu motora, niekedy aj viac litrov, čo znamená dosť veľkú spotrebu na tú porciu výkonu. Myslím, že sa tam dávali od nejakých 80 alebo 81 až po 85 kW tieto 1.8. A teda môže to byť rozumná voľba, ale u týchto ozaj starších aut treba počítať vždycky, že tam sa môže už hocičo objaviť. Není tam presne dané, že čo sa tam kazí, takže to sú také len dohady, vydrží mi to, nevydrží. Po 1.8 je tu 2 liter, ktorý mal v pred facelifte 97 kW, potom 99. Taktiež úplne obyčajný jednoduchý motor, ktorý je celku spoľahlivý. Problém môže byť napríklad spotrebou oleja taktiež. A tieto 2 litre si vedia vypýtať aj nejaký ten benzínik. Musíte rátať, že minimálne tých 10 tam bude. Možno pri nejakej super úspornej jazde sa dá aj menej, ale pri takom normálnom používaní sa dá rátať s tým, že aj 10 litrov. A tu teda naskytá sa otázka, že či sa už neoplatí radšej ísť do toho 6-valca, ktorý napríklad mne žerie ten pred faceliftový 11,6 alebo niečo tak litra, čo už není o toľko viacej oproti tomu 2 litru. Servisné náklady budú určite drahšie na ten 6-valec. Takže má zmysel aj ten 2 liter, ale netreba od toho očakávať nejaké extrémne výkony, predsa len 100 kW na dnešnú dobu, že nič. A teda po 2 litri bola ešte po 2 litri atmosfére bola ešte 2 liter turbo so 108 kW. Taktiež žiadny závratný výkon a boli dosť zriedkavé tieto motory v 406-kách, takže málo kedy sa aj nájde niečo s takým motorom. Tým, že je to zriedkavé, bude problém aj zohnať nejaké náhradné diely alebo náhradný motor, takže ten motor by som odporúčil nejakému fajnšmekerovi, ktorý ozaj hľadá túto motorizáciu kvôli nejakému tuningu alebo niečomu podobnému. U týchto starých aut je už aj problém s čipom, lebo nie každý to dokáže, nie každý to robí, predsa len už sú to 24-ročné auto, konkrétne toto. Nespravia nám to na každom rohu ako nejaký Volkswagen alebo čo, takže
treba počítať s tým, že aj nejaké úpravy budú na tomto ťažšie. Po teda 2-litrovom turbobenzíne nasledoval 2.2 štvorvalec so 116 kW. Tento motor sa vyznačuje veľmi krásnym lineárnym chodom. Tie výkonové parametre sú na štvorvalec celkom v pohode a na teda atmosférický štvorvalec sú v pohode. Až na teda spotrebu oleja, ktorú tento motor máva skoro vo všetkých prípadoch a ľudia s týmto, vlastniaci tento motor častokrát tápajú a hľadajú, že kde by tá spotreba oleja mohla byť. Taktiež by som moc neodporúčil túto 2.2, aj keď nemáte na výber, akože není to úplne zlá voľba, ale ja konkrétne by som asi hľadal niečo iné. Prichádzame teda k vrcholu ponuky benzínových motorov a to je 3 liter. Pred faceliftový s nepriamym strekom mal označenie XFZ, ktorý mám ja v tom Project Care, v tom kupečku. Mal 140 kW teda a ponúkal veľmi dobrý pocit z jazdy, veľmi dobré výkonové parametre, aj keď dajme tomu v tej dobe Bavorák ponúkal o moc väčšie výkony z atmosférického 3 litra. Tieto motory sú tiež dosť spoľahlivé, je tam zo pár chybičiek, ktoré na nich vyskakujú, všetko máme vo videu, alebo aj budeme mať vo videu po kupéčku. Spomenieme si ale aj faceliftový model 152 kW, ktorý má už priame vstreky, má lepšie riešené cievky. Ten pred faceliftový model má cievky 3 a 3 v kope, to znamená, keď sa vám pokazí jedna cievka, meníte celý rad, teda 3. Je to taký spojený kus. Ten po faceliftový model má už cievky jednotlivo, to znamená, ak sa nejaká pokazí, stačí meniť tú konkrétnu jednu. Tým by sme mohli uzavrieť benzínové motory a povedať si napríklad, že ktorý by som volil ja. Pokiaľ by som potreboval auto na nejakú radosť z jazdy, alebo chcel by som sa tešiť, nezaujíma ma nejaké ako servisné náklady, alebo či mi to bude mesiac stáť v garáži, kým sa to opraví, určite je 3 liter. Pokiaľ by som potreboval spoľahlivosť, auto čo najdlhšie, aby bolo na ceste, aby sa čo najmenej kazilo, myslím, že s tou 1.8 nespravíte žiadnu chybu, ani 2 liter nebude zlý. Všetko len bude záležať od tých vašich pocitov, čo od toho chcete. Každopádne ale tieto benzíny staré podľa mňa nedajú zmysel z hľadiska spotreby. My na tomto aute nejazdíme nejaké extrémne dlhé trasy. Vlastne to auto bolo kupované na trasu nejakých 10 km, takže niekto by možno volil benzín, no ja si nemyslím, že by to tomuto motoru nejako ubližovalo, hlavne keď už má toľko najazdené. Už mu asi akože horšie nespravíme. A ozaj, toto boli veľmi spoľahlivé motory. Tým sa môžeme rovno prehupsnúť alebo dostať k dízlovým motorom. Ponuka dízlových motorov na začiatku výroby začala už len turbomotorný, hladký diesel skončil 405 a vlastne jeho nástupca 1.9 TD turbodiesel mal 66 kW a vlastne vychádzal z toho starého hladkého dízla. Veľa dielov mali aj tak spoločných, ono vlastne len na ten hladký diesel sa nejako nahodilo to turbo a fungovalo sa. Ten turbodiesel už býval aj v tej 405-ke, tam mal tuším menej kW, 55, a myslím, že aj na začiatku výroby sa tu dávali tie 55 kW. Potom teda 66 kW, ktorý som vlastnil,
Bol to veľmi dobrý motor, celkom spoľahlivý, nemal som žiadne problémy s turbom alebo so stratou oleja alebo niečo takéto, proste šlapal jak mal. Mal aj celkom dobrý výkon tým, že to bola stará čerpadlová technológia, tak stačilo pre nejaký tuning len pridať na čerpadle na nejakom šrobobiku alebo niečo takéto. Ja som to nerobil, takže vám to nepoviem, jak sa to robí, ale teda bolo nejako to čerpadlo pumpnuté, aby dávalo väčší výkon. A ten výkon bol na tú dobu veľmi dobrý, ja by som povedal, že veľmi príjemný. Mimo týchto 1.9 turbodízlových sa tam dávali ešte 2 jednotky turbodízlové, všetko štvorvalce. U týchto 2 jednotiek býva ale veľký problém s Lucas čerpadlom, ktoré sa skôr či neskôr vyberie do väčších lovíšť. Je to ťažko repasovateľné, málo kto to robí. Dá sa to nejako zameniť na to čerpadlo z tej 1.9. Je to ale taký bastl a vlastne potom to ani nemá taký výkon, jak to má mať. Treba tam veľa vecí poupravovať. Takže to je taký skôr núdzová možnosť, že to takto dať do tohoto stavu. Preto by som moc tú 2 jednotku ani neodporúčal, mali tuším 80 alebo 81 kW a nie sú teda moc spoľahlivé a keď skončíte jak každý motor u toho čerpadla, tak zistíte, že není ani náhradný diel, není použité diely, budú všetky v takom istom stave a budete musieť hľadať nejakého machra, kto vám to zrepasuje a tých je čím ďalej, tým menej. Po týchto starých predfaceliftových motoroch začal Peugeot experimentovať s tzv. Common Railom. Common Railom, teda priamym vstrekom, ktorý priniesol zníženie spotreby a aj taký plynulý chod výkonu. Prvý motor s týmto priamym vstrekom bol 66 kW, myslím, že má označenie RHY. Je to celkom spoľahlivý motor, taktiež by som dovolil tvrdiť, že je dobrý výber. Má oproti napríklad tomuto 80 kW výhodu v jednohmotnej spojke, teda pri výmene spojky máte to trošku lacnejšie. Veľmi jednoduchý motor, ľahko servisovateľný, s malou spotrebou. Trošku ale s deficitom výkonu, predsa len tých 66 kW. Není nejako extra moc a môže vám sem tam ten výkon chýbať. Komu by nechýbal, alebo kto sa uspokojí so spotrebou a stačí mu auto na nejaký prevoz z bodu A do bodu B, tak schopný motor. A ďalej treba spomenúť tento 80 kW, teda so značením RHZ. Ja som hľadal konkrétne tento motor, pretože ich beriem ako také najspoľahlivejšie. V tej Peugeot komunite sa tento motor skloňuje ako jeden z tých najspoľahlivejších a hlavne preto som ho bral. Viem, že má malú spotrebu a nemá ešte DP filter. To teda nemal žiadny zo spomínaných motorov až na jeden, ktorý si o chvíľu spomenieme. A teda tento motor má teda ten dvojhmotový zotrvačník, tým pádom trošku drahšie náklady. No, sú ľudia, čo majú na týchto motoroch 800 000 km najazdené, takže to je ako nesmrteľný motor podľa mňa. Niečo ako tzv. Rotačka v Octavii, teda dokáže najazdiť masívne kilometre. Skôr tieto autá kapú na nejakú hrdzu alebo búračku alebo niečo podobné, jak na to, že by nejako klakol motor. Vo všetkých prípadoch,
pokiaľ chcete spoľahlivosť, aby vám tie motory dlho vydržali, základ je pravidelný servis, pravidelná výmena oleja. Myslím, že to je to hlavné, čo dokáže ten motor udržať pri živote. A teda za mňa voľba číslo 1. Ďalší motor, ktorý som už tak okrajovo spomenul, má označenie RHS a má 79 kW. To je už motor s DPF-kom, s Eolisom a tieto vecičky už v dnešnej dobe dokážu robiť problém. Aj doplnenie Eolisu nie je také jednoduché ako napríklad AD Blučko na nových autách. Treba to nejako zo spodu auta vymieňať tú nádržku alebo niečo také a každá jedna takáto komplikácia, ktorú si spôsobíte kúpou nesprávneho motora, vás môže stáť potom ďalšie a ďalšie peniaze a u týchto aut je ozaj podľa mňa prioritné, aby tie peniaze nepýtali, pretože takúto starú mašinu si kupuje niekto kvôli tomu, že teda buď chce ušetriť alebo má rád staré mašiny, jak ja, taktiež aj my sme chceli ušetriť, nebudem klamať. A teda určite by nebolo fajn kúpiť si takýto starý stroj a riešiť tam nejaké DPF-ko alebo nejaké doplnenie AD Blučka, Eolisu, myslel som. Takže RHS by som určite nebral, aj keď v princípe je to ten istý motor alebo podobný ako tento. Dieselovými motormi to končí 2.2. Štvorvalec, 98 kW. Najsilnejší teda štvorvalcový dieselový motor alebo najsilnejší dieselový motor vôbec v týchto autíčkach. Taktiež už trošku komplikovanejší motor, taktiež má DPF filter, taktiež vás určite postihnú problémy s ním alebo s Eolisom pri väčšom nájazde kilometrov, čo v dnešnej dobe má každé toto auto. Má komplikovanejšie riešenie aj celkovo motora, takže je to už trošku náročnejšie na servis. No pri človeku, ktorý by hľadal nejaký väčší výkon alebo chcel by nejako potuniť tú dieselovú jednotku, tak dá sa to. Poznám ľudí, ktorí majú toto HDIčko čipnuté a výkonom alebo odpichom sa to skoro vyrovnáva tomu 6-valcu. Predsa len ten 6-valec nemá tak dobrý krútiaci moment ako ten turbo diesel. Takže nie je to zlá voľba, ja by som ho možno aj volil, pokiaľ by som chcel nejaký lepší výkon v tomto aute, predsa len tých 80 kW je tak, že ledva, niekedy by to chcelo viacej, takže ja by som možno aj volil túto 2.2, len si treba dať pozor na tieto veci, hlavne teda s tými DPF-kom a podobne. Ono sa to všetko dá vybúchať, vykuchať, len treba na to správnych fachmanov, ale k tomu vás teda nebudem viesť, skôr len aby ste vedeli, že dá sa to. Teda zase spravíme si také zhrnutie tých dieselov. Žiaden z tých dieselov, okrem toho tej 2.1 TD starodávnej, si nemyslím, že je nejaká zlá voľba. Pokiaľ viete, do čoho idete a kupujete auto s tým, že môže si vypýtať nejaký servis a nekupujete nejakú ojedinelú motorizáciu, ktorá sa väčšina týchto motorizácií sa ozaj akože používa dodnes. Už je problém trošku s tými pred faceliftami a tých je veľmi málo. Takú tú 1.9 turbodízlovú som nevidel a nepamätám na inzercii, takže tie asi vymizli, vymreli alebo si ich ľudia nechávajú, neviem. Každopádne ten predfaceliftový motor už moc nevydať.
pokiaľ teda idete do tých faceliftových, tak tam len sa vyhnúť tomu RHS-ku. No, nemusí to robiť problémy, môže to byť celkom fajn motor, len hovorím, ja nemám rád tieto kazítka. Takže pre mňa je to krok vedľa. Budem rád, keď mi dáte odber.